Nachádzame sa v lekárni Milosrdných bratov. Táto pamiatka sa stala najnavštevovanejšou pamiatkou v roku 2025. Preto sme pre vás pripravili novinku – Skalické laboratórium, kde verejnosť mala zakázané vstupovať. Nech sa páči, poďme sa pozrieť. Toto laboratórium kedysi slúžilo na výrobu liečiv a rôznych liekov. Tu sa lieky pripravovali a vydávali sa do prednej časti tej lekárenskej, tej oficiálnej. Všetko, čo sa v prípravovni nachádza, sme získali darom. Ďakujem patrí pani doktorke Márii Sabolovej z Michaloviec, ktorá nám darovala mažiare, váhy, banky, keramické a sklenené nádoby. Toto vybavenie je priamo z lekárne u Samaritána v Michalovciach. Časť vybavenia do prípravovne nám darovalo aj gymnázium v Skalici, za čo im tiež pekne ďakujeme. Táto pamiatka bude sprístupnená od mája do septembra počas víkendov so sprievodcom, ale taktiež aj celoročne na objednávku v turistickej informačnej kancelárii. Tešíme sa na vás.